vieš niekomu vyvolať to, aby sa to volá, že pozitívna halucinácia, čo je vlastne presne táto vec. Pozitívna halucinácia je to, aby videl niečo, čo nie je. Ergo, aby teba videl ako mimo, alebo brata si videl ako mimozemšťana. A ešte vyšší level je samozrejme, ale zase nie pri každom, je negatívna halucinácia. To znamená, nevidíš niečo, čo reálne je. To znamená, že tá sugestia je, že napríklad od tej chvíle som neviditeľný. Jednoduché. Spí stále hlbšie. A hlbšie a celé telo začne úplne relaxovať. Úplne uvoľňovať. Tá ruka začne byť úplne voľná. Voľná. Absolútne voľná. Čo je po živote? Čo bolo pred ním a čo si máme uvedomiť, kým žijeme? Nič sa nedieje náhodou. Ani to, že si tu. Už roky ma fascinujú otázky, na ktoré hľadá ľudstvo odpovede už celé veky. Čo ak smrť nie je koniec? Čo ak sny nie sú náhoda, ale brána k niečomu väčšiemu? Nie je lepšie veriť, že všetko má nejaký zmysel a nie sme tu len tak? Posledný rok som hľadal ľudí, ktorí prekračujú hranice bežného chápania. Hypnoterapeutov, exorcistov, duchovných liečiteľov, psychológov so zameraním na sny, kňazov, šamanov, ľudí so skúsenosťami s posmrtným životom. Prečo niektoré sny nechcú odísť a čo sa nám snažia povedať? Existujú sily, ktoré nevidíme, ale môžu ovplyvniť náš život? Čo ak smrť nie je koniec, ale len začiatok iného príbehu? Všetko, čo sa deje, má svoj dôvod. Možno nie všetkému rozumieme zatiaľ. V tomto projekte sa spolu vydáme na cestu za tým, čo je skryté. Budeme skúmať javy, ktoré mnohí popierajú, ale existujú. Ak hľadáte odpovede, pohodlne sa usadte, pravda je možno bližšie, než si myslíte. A my ju budeme hľadať spolu. A môže sa stať, že hypnotik, ty alebo kdokoľvek iný, ty už asi nie, hej, tie skúsenosti, ale dajme tomu, že určite sú aj nejakí šarlatáni alebo ľudia, čo sa tomu venujú menej, že môžu ma ovplyvniť v niečom, čo si ani oni sami neuvedomia pri tom liečení? Ja si myslím, že skôr nie. Pretože to, ako ťa vlastne chráni to tvoje podvedomie, že čo sú tvoje morálne zásady a tvoje presvedčenie, podľa mňa to je tiež taká akože hrozba, že pôjdem niekomu, komu sa podriadím a kto mi niečo povie a spravím, tak nefunguje. Teba to podvedomie stále chráni. Podľa mňa musí niekto byť taký, čo nevie ako, podľa mňa absolútne nemá ako ublížiť. A kedy v Amerike sa dialo niečo iné a to sa volalo, že hypnotická pečať. A to bola taká srandovná vec, že v hypnoze ti ten človek povedal, že od tejto chvíle sa dostaneš do hypnózy len tu, len so mnou a s nikým iným. A poslal ho preč. Ako z filmu. A potom to znamenalo, že keď chcel ísť na hypnoterapiu niekomu inému, tak sa nedalo. Musel sa vrátiť k tomu človeku. To znamená, bolo to trochu neetické, veľmi neetické, a zase nebránilo sa to nejakým presvedčeniam v tú chvíľu, takže ten človek to ako akceptoval ako sugestiu. Čiže ho nejako proste zablokoval? Ho kvázi zablokoval voči ostatným na uvedenie do hypnózy. Takže neetické veci z takého rozmeru potenciálne by sa dali spraviť, ale musíš ich robiť veľmi cielene. Ja si myslím, že je veľmi, veľmi ťažké niekomu uškodiť až do toho rozsahu, kedy vieš napríklad, chceš mu nejak pomôcť a vyvoláš mu nejakú traumu a zlakneš sa toho, jemu tá trauma neostane, keď niečo zle zažil. Lebo už je raz prežil a aj tak sa z tej traumy dostal. Hej. Bude rozochvený deň, 2, 3, ale prejde to. Ja si myslím, že hypnózou sa dá ublížiť veľmi, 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 veľmi cielene, pokiaľ by ten človek naozaj silno chcel. Takže nemyslím si, že by niekto začína. Paradoxne, hej, nahrávam aj niekomu, čo začína, ale každý musíme nejak začali. Ja si myslím, že veľmi ublížiť nevie. Skôr vie to, že nepríde žiadna zmena.
Hej? Že proste, že efekt nebude, čo v zásade až tak nevadí, ale nevie ublížiť. To je si myslím fajn vedieť pre všetkých ľudí, čo sa tomu či už stránia, alebo Ja sa som nad toho tým boja. veľa rozmýšľal aj kvôli kurzu, že ako by sa dalo nejak, že cieľene ublížiť a musel by veľmi, veľmi chcieť. Dialo sa to trochu nevedome v nejakých 70. rokoch, kedy podľa Freuda, ktorý pravdepodobne bol mierny deviant a možno aj väčší, tak sa očakávalo, že akékoľvek vzťahové problémy sú spôsobené nejakým sexuálnym obťažovaním v detstve. A potenciálne, keď veľmi chceš, mohol by si vedieť vyvolať falošnú spomienku na nejaké obťažovanie, len preto, že ten človek tomu uverí a pritom je to nezmysel. Pretože keď máš malé dieťa, si nútený umývať pohlavné orgány, alebo ho necháš akože také, jak je? Musíš asi to umývaš, no asi jasné. umývaš, hej? Pokiaľ si pri zmysloch a Presne. normálny Áno, milujúci rodič. áno, hej, takže to preň robíš. Ale zrazu, keď ti niekto začne tlačiť do hlavy, že ty preto nemáš žiaden vzťah, niekto ťa musel zneužívať a poďme späť v čase a nájdi tam to zneužívanie, určite tam je buď malé dieťa, kto ťa zneužíva, kto ťa chytá na tých pohlavných orgánoch. Otec sa ma dotýka. Vidíš, hovoril som takéto, keď sa ťa dotýka otec na pohlavných orgánoch. Tak asi je mi to Čiže nepríjemné, hej. A vieš mu to vieš mu sugerovať. to začať tlačiť do hlavy a ten otec ho nevinne umýval. Hej. Takže potenciálne vieš, ale musíš sa o to veľmi snažiť. To vlastne už máme zodpovedanú ďalšiu otázku, pretože tu Nečítam. mám, že dá sa... Predbiehame. Že či sa dá hypnózou vytvoriť nejaká nová osobnosť alebo alter ego. Čiže v podstate to vieš spraviť, keby to niekto veľmi chce týmito nejakými... Ty mu nevieš zmeniť osobnosť, ty vieš zmeniť niektoré jeho črty, ty vieš zmeniť jeho správanie. Hej. To znamená, niekto sa bojí psa, prestane sa bať psa. Niekto má málo sebavedomia, pridá sa mu na sebavedomie. Nevieš zmeniť jeho osobnosť ako takú. Čiže nevieme urobiť to, že ja neviem, sem príde Kristián, ktorý je sangviník a tak ďalej a odíde ako Kristián, ktorý je uzavretý flegmatík a nevieš úplne, že prepnúť, alebo celkovo teda, nie že len ty. Možno ťa na pár mesiacov niekde zavrieť do nejakej temnej miestnosti, asi by sa to dalo, ale myslím, že skôr hypnozou nie. Pretože zase, a dobré, že to hovoríš, pretože toto sú tie strachy, ktoré ľudia majú na základe zase nejakého filmu, ale tá realita je iná. Vlastne zase by sme prišli k tomu, že tú zmenu asi nechceš. Hej? To znamená, že zase je to o nejakej zmene, ktorej ty sa brániš. Lebo ty nechceš, aby si bol ticho. Proste chceš byť komunikatívny. Takže je to zmena, ktorú ty ani nebudeš akceptovať. Čiže zase to je to podvedomie, Zase je to ktoré podvedomie, bráni, ktoré ťa alebo chráni, lebo ty sem dojdeš s nejakým zámerom. Ty sem dojdeš s tým, že napríklad teda chceš sa zbaviť toho sexuálneho problému. Hej? A kebyže ti ja hovorím niečo iné, ty to myšlienku vôbec neakceptuješ. Hej? Lebo ty sem tam došiel na túto jednu vec zameraný. Takže nebudeš zrazu tichší, bohužiaľ teda mi nedá všetky peniaze, aj kreditka je teda OK na terminál. Takže nestane sa akože nič hrozivé, lebo ty si sem došiel s jednou myšlienkou a tú myšlienku, alebo sled tých myšlienok, ktoré súvisia s danou témou, tak ty na akceptuješ. to som zameraný Na to si a zameraný. tu mám v hlave. Áno, a vtedy to podvedome vie, že s týmto je OK pracovať, pretože toto chce dosiahnuť. Je možné využiť hypnózu aj bez terapeuta? Že vedel by som... Teraz už sa mi to čašie skladá, lebo sme si toho veľa povedali a viem, že si vravel, že s tou hypnózou sa stretávame každý deň, ale dajme tomu, že hypnózu... Robíš ty hypnózu sám na sebe? Tak to sa spýtam. Voľa, kedy som robil z nejakých akože takých osobných dôvodov, potom som prestal, lebo tie dôvody nejaké že pominuli. A dá sa dostať, dá sa naučiť proces, ktorý potom trvá v zásade, že minútu, dve, sa dostať do takého stavu, len treba sa zamýšľať, na čo je dobrý. Hej? Pretože potom myslím dojde klient, ktorý povie, že pán Kovinek, ja presne viem, aký mám problém, ja pol roka už meditujem pravidelne, ja pol roka s ním pracujem. Na čo ste došli? Prečo ste tu? Pozdraviť sa na kávu. Hej, že ideme dole na kávu, alebo že čo tam máme robiť? Hej, túto informáciu už mám, a čo ďalej? No, že ja ten problém stále mám. Že hurá, tak na čo robíte to, čo robíte, keď to nefunguje? Hej? Lebo veľa ľudí je teraz taká nezmyselná doba.
podľa mňa ju priniesli takí nejakí novodobí gurovia a robia akože veľmi zlú službu ľuďom. Pretože spravia nejaký dvojdňový kurz a tam povedia, že ty dokážeš všetko, dokážeš zmeniť svoj život, zmeniť telo, dokážeš všetko, čo chceš, lebo tvoja myseľ je nekonečná, všetko zvládneš. A ty z toho kurzu ideš taký super nabudený, že hurá, super. A po pár dňoch taký malý hlások ti v hlave hovorí, že si istý? Hej? Po 2 týždňoch, že toto asi nebudeš ty, hej? Že o čo sa pokúšaš. Hej? A potom si naspäť, kde si bol. Potom ľudia po takomto kurze sa začnú cítiť ešte horšie, pretože si povedia, dokiaľ jeden mám svoj problém, ale ani sa ho nedokážem zbaviť, čak musí byť úplne na figu. Lebo keď budeš meditovať, niečo zvládneš, ale nie. My sme sa naučili hlavne my sami mať ten svoj problém. Lebo išli sme odpovedať, raz nás vysmiali, tak hovoríme, to zase na figu dopadne, budeme neschopní, niečo. A to sa stávalo asi každému. A my sa naučíme mať náš problém, ale my sa už nenaučíme ho akože odnaučiť. Potrebujeme niekoho druhého k tomu. Takže autohypnoza je výborná, ale do nejakého rozsahu. Do rozsahu, aby napríklad pri fajčení, aby som sa v priebehu minút vedel úplne vyrelaxovať po úplne brutálne zlom meetingu so šéfom. Hej? Alebo nejakom obchodom, čomkoľvek a za pár minút bolo, že úplne OK. Dokáže trochu pomôcť s motiváciou. Ale na to ja by som sám so sebou pracoval, aby som sa zbavil depresie, aby som sa zbavil strachov. Je to podľa mňa, že úplne že nefunkčná metóda a dokonca si môžeme zhoršiť náš duševný stav, pokiaľ sa budeme o takéto techniky akože pokúšať. Lebo tento novodobé nejaké nastavenia, že poďme si všetci na sebe meniť. Keby si mal zápal slepého čreva, je to super nápad si to črevo ísť akože vyrezať? Dostaneš video, dostaneš skalpel, dostaneš trošku málo nejakej dezinfekcie, dostaneš šitíčko a máš 2-hodinové video presne, ako to spraviť. A no musíš byť úplne debil, aby si to nezvládol. Hej? Je to mudré robiť? Asi nie. No. Asi nie. Hej? Akože na YouTube sa vieš veľa naučiť. Jasné. Strihať a tak, ale áno, ale takéto asi veci si robiť nebudeš. A keď má nejaké trápenie, tak prečo by mal už je zlé tomu, že tomu uverí, že to má si dokázať v sebe spracovať sám. Prečo nejde za niekým, kto mu pomôže? Tak potom pri vysokom tlaku, tak si akože uvar nejaký odvar, ktorý si budeš piť. Všeho džusu, hej? Tak je úplne, že pre mňa nelogické, aby sme si stále hľadali spôsoby, ako my si máme pomáhať. A k tomu aj tá autohypnoza. Takže potrženo, sečteno, dá sa, je fajn, treba minúty, ale len do veľmi malého rozsahu. Všetok zvyšok sú podľa mňa balasty, klamstva a dristy ľudí, ktorí tvrdia, že dá sa tým spraviť všetko. A takíto ľudia ako si ty, čo sa tomu venujú už 13 rokov, vedel by som byť takýmto človekom, hypnotikom aj ja, alebo kdokoľvek iný, alebo musíš mať nejaké predispozície na to? Musíš chceť, to je tá asi jediná. Ale dá sa to naučiť, lebo je to o procesoch. V zásade dostať niekoho do hypnozy je pomerne jednoduchá vec. Ide o to, skôr vždy dôležité, že čo potom. Čo s tým klientom spravím? Dostať niekoho do hypnozy je úplne jednoduché. Áno. To znamená, že je to o tom, že čo vlastne s tým človekom robím potom. Pretože tých metód sú desiatky, stovky. Teraz každý nejaký novodobý človek si založí YouTubeový kanál, povie si tam, že má novú super hypnotickú metódu, snaží sa ho predať a snaží sa zarobiť, lebo nie je schopný zarobiť sám sebe a terapiou, tak niečo učí v rámci starého porekadla, že kto niečo vie, tak to robí a kto nevie, tak to učí. Hej. Poznám. Hej. Ale akože dá sa to naučiť. Je to proces. Nemalo by to byť nejaký že víkendový kurz, malo by to byť nejaké že dlhšie štúdium, ale tým, že za mňa objektívne neliečíme duševné poruchy. Nechceme mať klienta s schizofréniou, ktorá sa mu môže objektívne zhoršiť. Pracujeme so zdravými ľuďmi. Proste chceš prestať užívať nikotínové náplaste, žuvačky, žuvací tabak, niečo. Si adept pre psychiatra? Nie si. Asi nie, no. Asi nie. Možno. Nevieme detaily, ale asi nie. Hej? To znamená, že dá sa to naučiť a keď ostaneme v tom rozsahu, nejakom etickom, že nechceme ublížiť, nechceme robiť s psychickými a duševnými diagnózami, tak hypnozu ja si myslím, že sa vie naučiť v zásade ju robiť každý, alebo skoro každý. A na to sú vlastne aj tie tvoje kurzy? Že ja som si po tých rokoch povedal, že
chcem začať učiť, nie preto teda, že kto vie, tak vie a kto nevie, tak učí, ale možno práve preto, aby tá hypnoza nebola tá možnosť 96. Pretože keď zrazu ľudia uvidia, že dostať niekoho do hypnozy nie je úplne zložité a že vie sa mu dať pár sugestií, ktoré ti na konci dňa možno dá ChatGPT, hej, a ten človek sa začne cítiť lepšie. Naozaj to nemusí byť akože tá voľba 96. A mne po tom kurze bola tam taká baba, ktorá je šéfka pobočky banky a na svojich zamestnancov im ukazovala, čo sa dá spraviť. Hej? Ešte sa natáčala akože na video a zrazu, keď tí ľudia vidia, že wow, tak ona bola na nejakom krátkom kurze, toto sa dá spraviť. Tak, čo je ten mindset ľudí, ktorí na tom boli kurze? Čo budem vedieť o 2 mesiace? Čo budem vedieť o pol roka? Čo budem vedieť o 2 roky? Je to fascinujúce celkovo. A na konci dňa, keď tu má vzniknúť komunita ľudí, ktorá, ja by som za mňa chcel nech akože, není to polarizované, že len psychoterapeut a nikto iný môže niečo robiť s človekom. Hej? Prečo? Pokiaľ stále sme pri tom, že pracujeme so zdravými ľuďmi, nemajú duševné poruchy, má bežný problém vo svojom živote, prečo by to nemohol byť kdokoľvek? A hlavne, keď ja som presvedčený, že v druhej počte prípadov sa to dá spraviť. Dá sa hypnozou prestať niekoho milovať, že kto ma nechce, alebo naopak? Prečo by nie? Hej? Jasné, že dá. Pretože tak, ako sa vieš pomôcť hypnozou, dosať k tomu, aby si sa dostal z nejakého vzťahu a zo zlých emócií, tak v zásade rovnakým procesom sa dokáže zbaviť aj tých dobrých. Hej? A zase, prečo sa trápiť? Ono je nejaká teória z minulosti hovorila, že keď sa s niekým rozídeš, môže trvať polovicu dobu vzťahu, aby sa z toho vzťahu úplne dostal. A niekto po 15-ročnom manželstve nemá času 5 rokov čakať a vstrebávať to. A po 30 rokoch. A po 30 rokoch niečo si povie, a už musím ostať tam vždy sám. No nie, nemusíš, lebo možno máš len 50 rokov. Hej? Že možno si za 20-ke sa oženil, v 50-ke sa rozvedieš, tak prečo by si nemohol nikoho nájsť? A rovnako sa dá spraviť aj to, že pokiaľ ťa niekto nechce. A zase len treba vždy aj hovoriť aj to B. Naozaj chceš, aby s tebou niekto niečo robil, aby sa druhého nechcel? Alebo to úplne nechceš. Možno totiž to veľa Slovákov, a možno nie len Slovákov, možno teraz nám krivdím, sme takí rozprávkári. Že mojich veľa telefonátov je o tom, že aby sa ľudia vysťažovali. A keď dojdeme k tomu, že dobre, takto sa dá pomôcť, no ale ja som ešte neskončil. Chcem vám ešte povedať, že toto ma trápi. To si nahradzajú toho doktora. A ja hovorím, že dobre, a ešte to, a že dobre, a tak sa dá pomôcť. No ale ešte toto. Hovorím, no dobre, ale akože čas nám uplynul, tak čo teraz? No tak ja si to rozmyslím a potom dám vedieť. Hej? To znamená, že niekedy x-krát dám cestu tomu človeku, že toto sa dá spraviť, takto sa dá spraviť. Nie, nevieme dať garanciu, čo sa udeje, ale keď to pomohlo x ľuďom predtým, to je ako pri obchodovaní s akciami, že budúci úspech sa nedá očakávať od minulého úspechu, ale zase dá sa povedať, že x akcií priebežne rastú, takže keď x ľuďom takýto spôsob hypnoterapie pomohol, je veľká šanca, že pomôže aj tebe. Len otázne, či to ten človek reálne chce. To je ako s fajčením. Že niekto aj zavolá a povie, že chce dojsť prestať fajčiť a potom máme polhodinový hovor a na konci vlastne zistí, že tak úplne nechce. Alebo keď príde, jedna z prvých vecí na tom stretnutí je, že má vybrať cigaretu, má aj povedať ako reálnemu človeku. Má takto držať a povedať, že nechcem ťa. Ja ťa fakt nechcem. Ako niekomu to ťa fakt, že naštval, zranil, sere, máš mu povedať, že ja ťa fakt nechcem. A časť ľudí zoberie tú cigaretu a začne si uľavovať a nadávať, jak to nechce. A časť ľudí zoberie cigaretu, že vyhodím ťa, nadám ti. Hej, že alebo dám ti ešte šancu. Neviem, hej. Ja radšej takých ľudí pošlem preč. Lebo ja nechcem neúspech. A viem, že teraz sa neúspech dá očakávať. Neviem garantovať úspech, ale viem filtrovať potenciálny neúspech. Tým, že keď mi niekto špekuluje, a ja neviem, či chcem dojsť a presvedčte ma, aby som došiel, a hovorím, ja to nie som, aby som vás presvedčoval. Zubár vás presvedčuje, že máte dojsť, keď vás bolí zub. Hej, zavolám, že prosím vás, mohli by ste dojsť. Mám o mesiac termín, teraz mám jedno voľné miesto do 60. Navrtanie. Hej. A ja som fakt dobrý zubár, dojdete ku mne. Hej, to nefunguje. Takže ty pokiaľ nie si a o tom vlastne je napríklad u mňa taká, že konzultácia, kde sa o tom chceme porozprávať. A keď sa človeka je pocit, že ten človek to nechce, tak nech nechodí. Lebo niekedy sa ozvú rodičia dieťaťa, ktoré teda je adolescent, je
stáleho zákonný zástupca, kedy na jednu stranu mu môže nariadiť a povedať, že musíš niekam ísť. Ale hypnoterapia je veľmi aktívny proces, ktorým ten mládežník musí súhlasiť, musí ho chcieť. A hovorím, dobre, tak keď vy chcete, to je super a ja sa chcem porozprávať ešte s ním. A ten telefonát je o tom, že no prosím. A že dobrý deň, že váš otec niečo tak vymyslel. No, hovoril mi, že by som nekam mala ísť. A ja, že ako veľmi chcete? Podľa mňa to hovadina, hej. A však keď foter chce, tak ja tam pôjdem. Čiže ty už rušíš viac menej. A to ruší, to poviem, že dobre, viete čo, nepôjdete. Hej, však to nemá asi žiadny. A potom ešte ten rodič naštvaný, že som dceru odhovoril, lebo dcera samozrejme povie nejakú inú story doma. Poviem, že nie, to nemá zmysel, že budú to, že komu to pomôže, že vy u mňa necháte napríklad 600 €, nebude sa cítiť lepšie, ja budem naštvaný, keď vidím, že nechce. A ešte potom z toho vy budete naštvaní, dcere sa nič neudeje, že taký klient nemá zmysel. Na čo vlastne má chodiť? Alebo bol nejaký klient, ktorý to tiež bolo také, že on strašne chce dojsť, ale že ona tu nemá peniaze. A to som mal takú svetlú chvíľu, hovorím, dobre, tak akože, tak nájdeme nejaké riešenie. No nevie aké. Hovorím, tak ja viem aké. Koľko si môžete dovoliť platiť? Povedal nejaké číslo a hovorím, dobre, tak keď vďaka hypnoterapii a práce s nízkym sebavedomím si nájdete prácu, tak z prvých 4 výplat mi doplatíte rozdiel. A ja som OK s tým. No nie, on nechce byť dlžný. A ešte mal 3 výhovorky a po 4 to hovorím, viete čo, tak ku mne neprídete. Ale ja chcem. Hovorím, no nechcete. A proste, ja už nechcem. Hej? Že vy dostanete benefit, ktorý z 500 ľudí dostane jeden. A vy ho znegujete, tak ako, že ku mne neprídete. Prečo? Hej? Že ja nechcem vás presviečať, aby ste vy chceli dosiahnuť zmenu. Proste pokiaľ ten človek... Áno, alebo zavolá manželka, že manžel pije alkohol a ona chce, aby prestal. A ja, keď to vám vadí, vy dojdete na hypnózu. Manžel rád pije alkohol. On nechce prestať. Manžel je spokojný, veselý alkoholik. Dojdete vy a ja vás zmením, aby ste to prijali. Aby ste s tým boli OK, že dáš muž pije. Ale on je veselý alkoholik, on chce piť naďalej. Čo sa nedá proti jeho vôli? Hej? No, alebo že ja by som chcel, aby manžel niečo. A že to je váš problém. Dojdete vy. Čo s tým má chudák manžel? Áno, keď je on s tým správaním spokojný. Čiže sú aj takto ľudia, že ti volajú a chcú riešiť problém za niekoho druhého. Áno, ale to je nezmysel, pretože ten človek si sem nedojde sadnúť do toho kresla. Ten človek sa potenciálne nemusí vrátiť do tej, otvoriť tú 13. komnatu, do tých akoby, že najťažších, najhorších zážitkov v živote a prežiť si to. Prečo by to robil, keď to nechce? Hej? On tu bude sedieť, pozerať na mňa, preto to nefunguje. Hej? Nefunguje. A si budem rovnako hovoriť, že to nefunguje. Hej? Budeme na spoločnej vlne, že to nefunguje. Hej? Tak, lebo tak sa páči. Hej? Lebo to akože objektívne nechce. Ja sa vrátim ešte na sekundičku, keď sme sa bavili o tých minulých životoch, teraz mi napadla taká jedna vec a chcel som sa opýtať, že či ty bereš aj tú duchovnú stránku a veríš teda na nejakú reinkarnáciu a minulé životy? OK, toto je taká téma, ktorej sa ja akože osobne snažím vyhýbať. Aha, tak nemusím vôbec odpovedať. V krátkosti len, že lebo akoby ten môj belief a o tomu, čo ja verím, nie je úplne dôležité pre toho klienta. Pre toho klienta je dôležité, čomu on verí. Za mne by to prišlo také strašne zbytočné. Keby som si mal predstaviť akože tretinu života makám v škole, tretinu života makám a tretinu postupne starnem a zabúdam a ten život sa zhoršuje a potom mám dostať harfu v obláčiku v sektore G24 a tam si takže brnka do konca večnosti. Akože pre mňa to príde neuchopiteľná predstava. Mňa oveľa viac uchopiteľnejšie príde to, že je asi niečo viac. A čo je to presne viac, nevieme. A nech si každý zistí. Za mňa je to práve o tom, že aby si niekto akoby skladal pucle. Lebo ty sem dojdeš s nejakým presvedčením a možno ti tá regresia dá jeden kúsok ti takto vložiť do skladačky a posunie ťa niekde ďalej. A už aby ty si spravil ten svoj názor, aký má byť. Preto keď sem niekto dojde a sa ma pýta, že aký je váš názor, nie je to úplne dôležité. Hej? Lebo ja nechcem byť, ja nie som ten guru, ktorý chce hovoriť druhým, ako majú žiť. Ja mu chcem sprostredkovať zážitok a nejakú pomoc, ale nebyť ten, ktorý má niekde na piedestále a teraz mu hovorí, že za 500 € mesačne membership, tvoj život bude krajší. Hej. Hlavne membership aspoň na rok. Áno. Alebo na 2. Na jeden. Je annual, je len ročný. Vieš niekomu
na chvíľku, dajme tomu, alebo aj na dlhšie, zmeniť meno, že by si nepamätal svoje meno, alebo nejakú informáciu, vek, čokoľvek? Ten proces je úplne bežný, on sa vlastne v hypnoze je stav, ktorý sa bežne nastáva, ktorý sa volá buď čiastočná alebo úplná amnézia, keď ten človek zabudne nejaké veci z toho stretnutia. Nie je podstatné, či si ich pamätá alebo nepamätá, lebo v tých podvedomí veci sú. A dá sa amnézia aj vyvolať. A zase súčasťou tých javiskových techník sú také vtipné veci, že zabudne svoje meno, alebo to meno je nejaké iné. Ano. A v tú chvíľu presvedčený, že to meno je také. Neostane mu to nastálo, pretože ty niekde vnútri v hlave vieš, ako je tvoje skutočné meno. Ale zase, z definícií hypnozy, hypnoza je dočasné potlačenie kritického myslenia. Čiže dokážu hypnozu. Áno, to znamená, že dočasne na nejaký čas limitovaný mu dokážeš napríklad zmeniť meno, zabudnúť číslo, dáš pred neho jeho partnerku, on nevie, kto to je, hej. A takéto veci samozrejme sa dajú a tých dôkazov, že sa to dá, tých YouTubeových videí je proste milióny, ktoré sú na internete. OK. To som si myslel, že mi povieš nie, neviem prečo. Ale, lebo to som si presne myslel, že to už je také iba, že filmy a tak, že... Nie, tých javiskových show je strašne veľa tých hypnozových a nie je nič jednoduchšie do Google dať, že hypnosis show. To si dneska pozrieme. A tých sú... No ono je to pre tých ľudí marketing, lebo v Amerike je to ich akože core business. Musím ti skočiť do reči, lebo mne teraz taká vec napadla úplne mimo scenáru. Ja som videl na TikToku také video, že normálne bol hypnotik, takto sedel, vedľa neho na jednom gauči sedel nejaký mladý chalan a okolo neho bola proste rodina. A ja som sa ťa chcel spýtať, že či sa s tým stretol, alebo či je to vôbec možné, pretože ten hypnotik robil také veci, že hej, niečo mu povedal, neviem čo, a povedal, že teraz bude všetkých vidieť ako mimozemšťanov. A on otvoril oči a úplne bol taký, že vyzeralo to fakt ako real, že som tomu veril, ale akože áno, mohol to aj hrať. A to sa nedá hrať. Dá sa to? Nedá sa to hrať, pretože... či sa to dá poviem. Dobre. Nedá sa to hrať, pretože ak ty robíš tú javiskovú show, ty vidíš, keď to niekto fejkuje. Hej. Zvyčajne, keď je tá hypotetická show, tak máš niekoho kvázi, že v backstage a ktorý pozerá na tých ľudí. Lebo ty tú show robíš pre ľudí. Ty nerobíš pre tých veľmi, čo sú na stage. Ty došli niečo zažiť, ale ty tú show robíš pre ďalších 800 ľudí, ktorí zaplatili vstupné, aby si tú show pozreli. Áno. To znamená, že jednak ten, ktorý na tú stage dojde, ten je s tým OK, lebo ty ich tam neťaháš násilím. Takže kto dojde na stage, v zásade je s tým OK, že bude zažívať nejaké fenomény, ktoré mu budeš hovoriť, takže nemá s tým najmenší problém. A keď niekto fejkuješ napríklad, tak to pozerá okolo seba, aj keď si otočený na ten dav, tak máš niekoho na boku, zvyčajne, ktorý na tých ľudí pozerá. A v nejakú chvíľu príde k tebe a povie, že štvrtá stolička zľava, že robí na tebe nejaké opičky, že pošli ho preč. A ty ho normálne povieš, že ďakujem, že ste došli, ale môžete sa dobrať akože z javiska dole a pokračuje s tou show ďalej. Takže to je len na také, že ako funguje ten proces na tom javisku. Ale dá sa to spraviť. Je to vlastne... vieš niekomu vyvolať to, aby sa to volá, že pozitívna halucinácia, čo je vlastne presne táto vec. Pozitívna halucinácia je to, aby videl niečo, čo nie je. Ergo, aby teba videl ako mimo, alebo brata si videl ako mimozemšťana. A ešte vyšší level je samozrejme, ale zase nie pri každom, je negatívna halucinácia. To znamená, nevidíš niečo, čo reálne je. To znamená, že tá sugestia je, že napríklad od tej chvíle som neviditeľný. Hej. A ty si myslíš reálne, že si neviditeľný? No nie, že ja ti poviem, že ja som pre teba neviditeľný a ty ma nevidíš. Doslova ma nevidíš, a keď prídem k tebe a takto šťuchnem a nikto okolo teba nie je, a iba cítim tak ty normálne sa začneš pozerať, toto mu tiež robili. Že čo spravil? A zase tieto fenomény sú. Zase dajú sa spraviť s každým? Nie. Je na to nejaký čas potreba, lebo aj na tom javisku tá show nezačne tým, že hurá, poďte sem a teraz robte niečo. Je tam nejaký proces, na základe ktorého si vyberáš tých najlepších ľudí a platí dobré pravidlo, čím máš viac ľudí, tým lepšie vieš vybrať. Hej, čím máš menej ľudí, máš obmedzené možnosti a musíš pracovať s tým, čo je. Ale skúšal si to niekedy ty? Takéto, nevrajím, že konkrétne, aby niekto videl mimozemšťana, ale niečo v tomto zmysle. Jedna z akože asi z najfascinujúcejších vecí, ich je akože veľa, ale z takýchto, keď akože to skúšanie, ak sa na začiatku pýtal, to človeku nenapadne hneď, bola tá sugestia, že zabudneš na všetko, čo si kedy videl, počul, zažil. A potom pred neho dáš takto iPad, na ktorom je jeho obraz, tvár a spýtam, kto je na obrázku.
a on ti normálne povie, že nevie. A to si skúšal? Áno. Wow. Hej. A on ti povie, že nevie, a sa spýtaš, kde si. Tak hypnozom kurze v Poľsku. Hej. A že ja som bol asi jediný príšelec, čo došiel mimo Poľska. A ja sa pýtam, že kto sú títo ľudia, ktorí sú okolo teba? Neviem. Ako sa voláš? Neviem. A kto je na obrázku? Neviem. Neznamená, že on to navždy zabudne. Hej. Zase, dočasné potlačenie kritického myslenia. On si následne na to spomenie, ono to odíde. Hej. Ale čo je na tomto fascinujúce? Že pokiaľ tvoj mozog je schopný akceptovať, že niečo nevieš, rovnako môže akceptovať, že to vieš. Keď tvoj mozog je schopný akceptovať, že máš sa niečoho báť, alebo sa niekedy niečo bál, prečo by nevedel akceptovať opak? Keď tvoj mozog je schopný akceptovať bolesť, lebo ti povie sestrička, teraz sa pripravte, pán Kristián, teraz vás sa strašne zabolí, a len chvíľku, ale veľmi. Hej, buďte na to pripravení. Prečo by ten mozog nevedel akceptovať alternatívu? Že to nebude bolieť. Toto je ten mindset, ktorý akože ja mám, a to je aj to, že v 70. rokoch sa hovorilo, že zažijeme obrovský boom hypnózy, v 90. obrovský boom hypnózy. Takto každý to nejakú chvíľku masíruje, podľa mňa tam stále nie sme. Boli sme v 19. storočí, kde sa vykonávali operácie bez anestézy. Ale kto tomu veril? Bolo to v Indii, kto tomu veril, bolo to ďaleko, bol to jeden doktor. Teraz máme 21. storočie, máme videokamery, máme zaznamenané. Stále veľa ľudí tomu neverí. A tu ide len o to, že stále to robí akoby relatívne malá skupina ľudí. A sme veľmi skeptickí. A sme skeptickí. Spoločnosťou aj všetkým, že nikto ničomu neverí. A chceme na všetko rukolapný dôkaz. Áno, ale proste tie neexistujú, ale možno preto, že zatiaľ nikto ho nepotvrdil. Napríklad, že prečo si umývame ruky? Prečo si umývame ruky? Aby sme neboli chorí a nemali tam baktérie. A ukáž mi tú baktériu na ruke. Je tam? No, teraz vidíš ju? Nie. Ako vieš, že je tam? Lebo ma to naučili. Došiel jedného dňa nejaký pán Pasteur, hej, ktorý začal hovoriť o baktériách a postupne pokročila medicína. Meno si už nespomeniem pána, ktorý vynašiel mikroskop a zdokonalil mikroskop, aby sme tie baktérie videli. A dovtedy sme si ruky neumývali. A za to, že teraz akože my niečo nevieme nejak akože mentálne prijať, že niečo je možné a uchopiť, ono neznamená, že to neexistuje. To, že oko vidí v nejakých len frekvenčnej vlne, nejaký rozsah frekvencií, znamená to, že teoreticky môže byť niečo, čo nevidíme. Hej. To, že nevidíme tie baktérie, znamená, že nie sú. Toto sú podľa mňa veci, že ktoré nás akože čakajú, s ktorým možno niekto niečo príde. Lebo hlavne kedy na tých javiskových show sa pušovali limity. Že z tohto opaskuje had. A ľudia začali kričať a utekali. Problém bol, že niekto padol z javiska a zlomil si nohu a zažalili ho za $1 000 000. Hej? Takže potom sa takéto veci prestali robiť. Jedna z najznámejších vecí, ktorá sa kedy robila v hypnoze, veľmi nebezpečná, sa to volalo, že human bridge, alebo že ľudský most. A tá sugestia bola o tom, že celé tvoje telo stuhne a bude absolútne tuhé. Potom sa zobrali 2 stoličky. Na kraj stoličky ťa položili hlavu, nohy a niekto sa na teba postavil a stál na tebe. To, že to necítiš vtedy, neznamená, že ťa to nebude bolieť potom. Hej? Alebo telo je stále náchylné na zranenie. To nie je, že to telo je v úžasnom stave, ktoré sa nedokáže zraniť v tú chvíľu. Stále môže prísť k zraneniu, stále môže prísť k tomu, že zrazu nejaký zlomíš stavec, stále môže prísť k tomu, že ho môžeš zabiť niečím, čo budeš robiť. To neznamená, že hypnoz je chránený pred smrťou. Nie je. A stále môžeš veľmi ublížiť. Ale na druhú stranu, pokiaľ príjmeme tú premisu, že pokiaľ dokážeme v hypnoze jednu vec, prečo nedokážeme druhú? Ale možno dokážeme. Že vlastne, čo si mi všetko povedal, že ako sa my ľudia vieme dostať do tej hypnozy až tak, že vieme naozaj robiť takéto neuveriteľné veci a jedna z takýchto neuveriteľných vecí bola aj, čo si mi vlastne ukazoval na našom prvom stretnutí na videu. Ja neviem, môžeš mi to potom poslať, že by som to dal... Môžem ti poslať, to som mám povolenie, že môže sa to šerovať, takže... A vlastne aj pre vás bolo to video, ktoré som si tiež myslel, že je to možno iba vo filmoch, bolo to presne v podfúkároch a v týchto filmoch, ktoré som videl ja. A bolo to vlastne video, kde Martin prišiel za pani, tuším, že tam vtedy áno, slečna pani. Už máme viac rokov, tak stále chceme, že nie je to plná pani, hej, nech si nepripamätáme starý. A vlastne Martin pristúpil k nej krokom a nejako ju chytil a proste tá pani
ja neviem, zaspala. Nezaspala, dostala sa vlastne do toho hypnotického stavu, ale dá sa dostať v priebehu aj sekúnd. Len pre tých ľudí je to absolútne neuveriteľné, ale zase, neznamená, sa to nedá spraviť. Stále podľa mňa by malo platiť nejaké akože trošku rácia. To znamená, že veriť tomu, že nejaká vakcína modifikuje DNA, asi nie. Hej? To, že sa niečo takéto dá spraviť, why not? A to, keď sami sebe sme uverili spustu vecí, keď sme si hovorili, že ja to nedokážem, ja to nezvládnem a neviem čo všetko, no tak nedokážem, nezvládnem. A možno stačilo, že zrazu bol nejaký učiteľ, ktorý ma zobral bokom a povedal, ty kokos, ty to dáš po tam, dáš to, zvládneš to, chod tam. A to dieťa to dalo. Tak prečo by sme sa nevedeli s inými vecami? Je to o tom, že mali by sme stále akože tlačiť to niekam ďalej a nespokojiť sa so svojimi problémami. To je stále akože tá moje hlavné moto, že nebuďme, tak Matovič, to je hrozné. One time, next time. Je to o tom, že nebuďme, to je krajšie hneď. Nebuďme akože spokojní s našimi problémami. Pretože mne sem niekedy prídu ľudia, ktorým niekto poradí na nejakej terapii, že keď máte úzkosť, že skamaráte sa s tou úzkosťou. Že príjmite ju do života, ale vám bude ľahšie. A bude to váš najlepší kamarát. A teraz, akože ty sa nad tým tak zamýšľaš, že práve kúpil si dom, máš tam hypotéku obrovskú, tebe sa do obývačky nasťahuje partia neprispôsobivých ľudí, a ty ideš na políciu povedať, že ty ich tam nechceš, a oni ti povedia, že staňte sa kamoši. Začnite spolu piť a bude dobre. Hej? Že zrazu sa budete cítiť fajn. No nie. Nebudem sa cítiť fajn. Ja si nechcem zvykať, že tam sú. Ja ich proste chcem odtiaľ preč. Ja nechcem žiť s tým, mi vadia. Ja tam nechcem žiť s tým, že každý deň dojdem a budem čakať, že čo tam bude doma. Ja ich tam proste viac nechcem mať. Ja nechcem, aby sa kdokoľvek, môžu, keď chcú, to nie je na mne, a minimálne som za seba, sa akože uspokojil s nejakým problémom, že veď takto dožijem a takto to má byť. Nie, nemá. Prúser je o tom, že naše podvedomie riadi väčšinu našich procesov, väčšinu našho správania. A preto malý zlomok z nás dokáže dosiahnuť nejakú väčšiu zmenu v živote. Zvyčajne ten život bude podobný. Možno bude podobné bývanie, podobné auto, občas pôjdeme do kina, občas niečo, ale ten život bude viac menej podobný. A pár percent ľudí dokáže veľké zmeny. A keď ich dokáže tých pár percent, dokážu aj ďalší, len možno k tomu potrebujú trochu viac nakopnutia. Akože ja som sa dozvedel dneska tak veľa informácií, že ja ti vravím, že toho v tom aj budem v tom prvom rade. Okay. A už aj iné, pretože ja som tiež taký, ako sme si aj predtým vravili, že teba tiež fascinovalo už v detstve veľmi veľa vecí. A mám pocit, že v tomto sme si naozaj podobní, že mňa toto úplne chytilo a chcel by som to vidieť teda a zažiť. A ešte taká moja otázka, že vieme niečo vyskúšať na mne? Vieme asi, neviem koľko hodín, to je možno, že 1. Ja mám čas do nejakej 1:30. Vieme, potenciálne nie je to úplne miesta. Čo vieme ale spraviť? Netreba nám 2 kamery, podľa mňa v kľude môžeš držať v ruke. Vieme, však akurát som chcel... A môžeme sa presunúť kvázi do tej čakárne, lebo to úplne stačí. Dobre. Hej, že na nejakú ukážku. Dobre. Hej? No a takže taký malý pokus, že keď dáš takto ruky pred seba, si pravák alebo ľavák? Pravák. Pravák, môže zatvoriť oči a si predstaviť, že na tejto ľavej ruky by sa mal zaviazané vedro s mokrým pieskom. Začať cítiť tú váhu celého toho piesku. A to vedro začne byť celé ťažšie. A ťažšie. Veľmi ťažké. Ako dupnem nohu, ako by tam niekto prihadzoval. Ďalšiu kopu piesku. A ďalšiu. A na tej pravej ruke, ako by si mal zaviazať heliové balóny. A tá hlava je stále ťažšia. A pravá veľmi ľahká, ako presne tak. Mytnite a začne dvíhať, stúpať a ide vyššie. A vyššie. A čo pravá ruka ide stále vyššie. Ľava je stále ťažšia. Veľmi ťažká. Keby niekto dohodil kopu mokrého piesku. Cítil, ako je tá ľava stále ťažšia. Cítil to škrobnutia v tele, trhnutia v tele. Pravá ruka je veľmi ľahká, ľahká ako pierka, ako sa dvíha hore. Pravá sa dvíha, stúpa vyššie, vyššie a vyššie. A ľavá je veľmi ťažká. Keď poviem stop, necháš ruky ako máš a otvoríš oči. A stop. Toto je obyčajný spôsob, že ako funguje
predstavivosť, že si máš predstaviť, že niečo je ľahké, niečo je ťažké. Hej? Kedy na jednu ruku možno funguje gravitácia, a na tú druhú nefunguje. Lebo ruka ide hore. No a potom už sú také veci, že ako sa dá dostať do hypnózy, hej? Lebo môžeme povedať, že budem teraz by tu lahol na gauč a ti budem hovoriť 20 minút. Tvoja jedna ruka je ťažká, druhá ruka je ťažká, jedna noha je ťažká, druhá noha je ťažká. A nemáme 20 minút, ja o chvíľku musím odísť. Hej, mám klientku. Áno. Takže chceme ukázať niečo rýchlejšie, napríklad také, čo sa používa na tom stage. Hej? Takže sa postavím a idem toto z druhej strany. Môžeš ostať kde si. Ja mám sedieť? Áno, ty môžeš sedieť. Tak a takto daj ruky pred seba. Asi 20 cm. Dobre. Nie, klameš ľudí. Neviem, koľko je 20 cm. Neuveria ti. No, môžeš zatvoriť oči a si ochotný sa dostať do hypnózy a sa nechať zhypnotizovať. Áno. Výborne. A môžeš začať cítiť, ako by v strede medzi tými rukami bola veľká kovová pladňa a tie ruky by boli silné magnety, ako sa k sebe začínajú priťahovať. A priťahujú. A spájajú. A priťahujú stále viac. Ak sa priťahujú stále viac a sa dotknú, prsty sa začnú prekryžovať, ako keby sa človek išiel modliť. Prekryžujú a spájajú. Spájajú a prekryžujú stále viac. Jedna ruka akoby sa otlačí do druhej a tie ruky začnú pevne spájať. Prsty prekryžovať, ohýbať, ako keby sa človek chcel ísť modliť. Presne tak, pomykávajú, prsty pohybujú, prekryžujú, prekryžujú stále viac a viac, ako keby sa človek chcel ísť modliť. Viac. Začni spájať, ako by tam boli silné magnety, prekryžujú, spájajú a začína jedna ruka tlačiť na druhú. Prsty sa začnú ohýbať a tlačiť na hánky druhej ruky. Začnú tlačiť stále viac, ako tie prsty tlačia stále viac a spojí tie ruky úplne pevne, absolútne pevne. A za malú chvíľu, absolútne pevne, za malú chvíľu budem rátať od 5 do 1, ako budem rátať od 5 do 1. Tie ruky budú stále viac pevnejšie spojené ako z kameňa. 5, 4, pevnejšie spojené ako vo zveráku, absolútne pevne. 3, 2, 1, absolútne pevne spojené. Tak veľmi pevne spojené, ako keby si tie ruky skúšal odlepiť. Čím viac budeš skúšať, bude to stále ťažšie a ťažšie. A že ich nevieš oddeliť, môžeš skúsiť, ale je to stále ťažšie a ťažšie, absolútne ťažké. Ako sa o tom presvedčíš, kývneš hlavou. Absolútne ťažké, nedokážeš oddeliť, absolútne ťažké. Stačí, kývneš hlavou, lebo sú. Môžeš prestať skúšať, začnú byť veľmi ruky ťažké, ako sa ti dotknú niekde nôh. Vstúpiš do príjemného, hlbokého, hypnotického stavu. Celé telo bude relaxovať. A spí stále hlbšie. A hlbšie. A celé telo začne úplne relaxovať, uvoľňovať, upokojovať. A takto sa dá niekto dostať do hypnózy. Akorát s tým, že od tejto chvíle každý krát, ako ti poviem, spí. Stane sa presne toto isté. Zatvoríš oči a vstúpiš do veľmi príjemného, takéhoto hlbokého stavu. Celé telo bude úplne relaxovať, budeš sa cítiť úplne super. Aby som ukázal, čo je fyzická relaxácia. Toto je fyzická relaxácia. Jemu to vôbec nevadí. Toto je fyzická relaxácia. Čo by za to dal masér? Na začiatku. Tak, každý krát, ako poviem, spí. Vstúpiš do takéhoto stavu. Raz, dva, tri. A môžeš pozrieť naspäť, nemôžeš otvoriť oči. Ako sa cítiš? Zvláštne, dobre. No. Bo o tom to je hypnóza. Hej. Wow. Ale v zásade ono je to vlastne tak veľmi jednoduché, že keď sa na chvíľku postavíš a chceme len, aby tu bolo, aby si mal akož za sebou gauč, hej? Dá sa spraviť, tak mal daj ruku. Hej? Daj ruku a on sa im pozerá, akože pod oko, hej? A je to, vieš, aké jednoduché? Sa pozeraj, stále pozeraj. Vieš, aké je to jednoduché? Vieš, aké je jednoduché? Spí stále hlbšie. A hlbšie a celé telo začne úplne relaxovať. Úplne uvoľňovať. Tá ruka začne byť úplne voľná. Voľná. Absolútne voľná. Za malú chvíľu tú ruku dvihnem, ako ju dvihnem. Začne byť úplne pevná, ako idem rátať od 5 do 1, začne byť stále pevnejšia. Spravuj absolútne pevnú. 5, 4, 3, 2, 1, stále pevnejšia a pevnejšia. Začne byť pevná ako celovatíč, absolútne pevná ako z kameňa, absolútne pevná. Tak veľmi pevná, že už viac nevieš ohnúť, môžeš skúsiť, ale je stále pevnejšia. Absolútne pevná, taká pevná, že ja keď budem skúšať ohnúť, bude stále pevnejšia. Absolútne pevná. Absolútne pevná. Keď sa jej dotknem, poviem spí. Ruka sa uvoľní a nie len to. Stuhne tvoj jazyk, že aj keby sa vám niečo povedal, bude úplne tuhý. Spí stále pevný. Uvoľnená, jazyk úplne pevný. Môže takto pohodne ležať. Môže otvoriť oči. A skús niečo povedať. Jazyk úplne pevný.
Skús viac. Ako sa volá tvoj brat? Môže sa postaviť? Môže sa postaviť. Tak. A keď chceš niekoho dostať do hypnozy, poď hore trochu. Poď ešte do takého stavu. Hore? Stále lepšie. Lepšie. A zase vrátiš do takéhoto stavu. Tentokrát už jazyk je úplne voľný. Ale ako dvihnem tvoju pravú ruku, tak jazyk je voľný, vieš rozprávať. Akorát to jediné, čo nevieš povedať. Hlbšie. Čo nevieš povedať, čo úplne zabudneš, je tvoje meno. Aby tvoje meno bolo vymazané. Vymazané z hlavy. Všetko ostatné vieš, ale tvoje meno je preč. Vymazané. Vymazané. Raz a navždy vymazané. A raz, dva, tri. Otvor oči. Vráť sa k nám naspäť. Vráť sa k nám naspäť. V akom sme hoteli, ako sa volá tento hotel? Vieš povedať, čo už vieš hovoriť? V akom si hoteli? Hotel Bratislava. Perfektné, ako sa volá tvoj brat? Samo. Ako sa voláš ty? Ty sme preč. Úplne preč. A čím viac si skúšaš spomenúť, tak ťa začne viac štvať, že to meno ako by si tu mal na kúsku jazyka. Preč. Ja ho aj mám, ale neviem ho povedať. No, je preč. Dočasné potlačenie kritického myslenia. Pozri. Spí. Stále hlbšie. A hlbšie, ako sa oči začnú zatvárať. A zatvárajú. A zatvárajú. Sa úplne zatvoria. A od tejto chvíle to meno je späť. A som o chvíľu chcem ukázať niečo ďalšie, že to, čo sa ukazuje v Las Vegas, ukazuje na TikToku. A ľudia tvrdia, že je to vymyslené, že je to výmysel. Lebo už vieš, že každý krát, ako ti povieme spí, vstúpiš do veľmi uvoľneného stavu, celé telo bude relaxovať. Ale tvoje meno je naspäť. Môžeš otvoriť oči. Môžeš sem? Kristián, vidíš, už to ide. Ale ja som ho normálne mal, ale mne nešlo vysloviť z úst. Hej, ale to meno je stále tam. Hej? A pokiaľ ty robíš nejakú aktivitu a pri tej aktivite začneš nejakú negatívnu emóciu, mozog si to spojí. Takže keď niekto povedal, že ti niekto zomrel a pritom si žul jablko, doslova ti to môže spustiť alergickú reakciu na jablko. Fakt? Lebo mozog si asociuje jedenie jablka s nejakou traumatickou vecou. A ďalší krát, keď si chceš dať jablko, tú traumu nechce, no tak ti stiahne hrdlo. Akurát riešime, že ešte sme tam mali jednu otázku, čo sa týka, či hypnotik dokáže odstrániť alergie. A Martin akurát povedal, že áno, že dokáže. Nie. Ostaňme zase pri zdraví. Ja by som bol asi nedobrý. Na to je imunológ a alergológ, aby toto riešil. Ale potenciálne dá sa akože hľadať, či je takáto nejaká možná príčina. Lebo napríklad, čo to bola teda reálne klientka, ktorá sa lieči na astmu a roky sa liečila na astmu, napriek tomu hovorí, že ja astmu nemám. Ale mávam astmatické záchvaty, podobne niečo astmatickému záchvatu, ale že je to len vtedy, keď mám pocit, že som niečo zle spravila. Tak sa neviem nadýchnuť. Ale že nemá to vonku, nemá to keď niečo kvitne, dostane taký akoby, že blok na hrudi, že sa nevie nadýchnuť, len keď má pocit, že niečo veľmi zle spravila. No. A došla si zažiť, ako vyhrala v rámci takého predstavenia tú regresiu do minulého života a zažila minulý život ako gladiátor v Ríme. A zažila tú chvíľu, ktorá akože dokonca že vyhrala nejakú časť tých zápasov. Teraz som tam bol a o tom strašne teraz veľa pozerám. Vyhrala časť zápasov a mohla odísť, dostala slobodu, nechala dostala slobodu a mala manželku. A pri hádke s manželkou v rámci minulého života už nejak dvihla, hodila o zem, žena si udrala hlavu a zomrela. A v tú chvíľu, keď sa to udialo v tom minulom živote, začala pať po dychu, že neviem dýchať. A potom hovorí, že toto je presne ten istý pocit. Že ak mám pocit, že som niečo akože spravila, tak to neviem dýchať. Prešli roky, myslím, že odtedy nemal jeden jediný záchvat. Takýto. Lebo nejak si prešla tou traumou, spracovala ju, to znamená, že to nemal, už to ďalej ten mozog nepokladal teda za traumu.
Ale zase znamená to, že hurá, teraz všetci, čo máte alergie, dojdite nie. Choďte lekárovi. Tak. Vždy sa mi zaročí, keď si sa lahnem. No presne tak. A toto je ten základ, ako človek vlastne tu je v bezpečí a vie, že je na bezpečnom mieste, že kedykoľvek by sa niečo dialo, je na mieste, kde je milión ľudí. A to je jeden tiež z dôvodov, prečo som tu na hoteli, kde si myslím, že ten pocit bezpečia pre ľudí a vďaka tomu hotelu vytvorený. Cviga! Ostane zase prilepený. Kreslo. Môžeš skúsiť vyhnúť ruky, ale sú prilepené ako kreslo. Absolutne prilepené. No dobre, ale čas sa pobrať preč. Nerad, bolo tu byť s vami super, veľmi sa teším, že ste prišli. Môžeme si to niekedy zopakovať a možno si preperieme ďalších pár zaujímavých vecí, ktoré budeme robiť. Ale predtým ešte chcem, aby si sústredil na jednu vec. Že od tohto dňa budeš ten svet vidieť, to, čo sme sa rozprávali, v žiarivejších farbách. Keď vidíš voľno, vidíš slnko, bude jasnejšie, bude svetlejšie, bude ti vyrábať dobrú náladu. Proste celý deň budeš mať na tvári úsmev, dokonca už teraz sa ti začne robiť na tvári. A začne rásť. A rásť. A začne byť taký široký, že nevieš zastaviť. Skús, je stále silnejší, silnejší. A rastie. A rastie. Keď sa do tým ramen začne 10 krát silnejší. A silnejší. A silnejšie, nevieš ho zastaviť. Takýto úsmev budeš mať celý deň. Budeš sa úplne skvelo cítiť, pretože vieš, že začal novú cestu s novým podcastom, s novým videokastom, kde ďakujem pekne, že som mohol byť v prvej časti a za ktorým si pôjdeš a v ktorom budeš mega úspešný a rásť a 3, 4, 5 očí otvorené. Úplne prebudený. A už sa nás budeš hýbať. Všetko. Ďakujem. Rád sa stalo. Tak, dobre.